Vítam vás pri ďalšom lete svetom GitLabu. V dnešnom lete si ukážeme, ako ku lokálnemu projektu, ku ktorému je už aj pripojený vzdialený repozitár, ako tento projekt presmerovať na GitLab. Využijeme pritom stránku GitHub, kde mám repozitár menom PHP. Tento repozitár si naklonujem, skopujem si túto adresu, otvorím si terminál a skôr, ako vám ukážem to klonovanie, vám ukážem môj bash profil, pretože tam opäť nastala nejaká zmena pomocou Brew som si nainštaloval WC prompt a tu som si vytvoril funkciu, ktorá mi pred promptom, čiže pred tým kurzorom, vytlačí v akej vetve git repozitára som, ak som teda v priečinku, kde je aktivovaný git. Začneme s tým klonovaním. Presuniem sa do priečinku GitLabko. Nepresúvam sa samozrejme pomocou príkazu git, ale pomocou príkazu cd change directory. No a teraz už môžeme začať klonovať, takže git naklonuj a tu mám tú adresu. Toto sme už používali. Vidíme, že pri klonovaní projektu z GitHubu a pri klonovaní projektu z GitLabu nie je žiadny rozdiel. Teraz si na GitLabe vytvoríme nový projekt. Nový projekt a nazvem ho PHP. Vytvoriť projekt. A dostávame sa vlastne k tejto časti. Do priečinka, do repozitára PHP sme sa presunuli a teraz ideme premenovať ten origin na nejaký iný názov. Meno vzdialeného repozitára. Takže git vzdialený repozitár origin. Zabudol som použiť premenuj origin na starky. Nemôžem to premenovať, pretože nie som v priečinku PHP. Ani mi to neukazuje to, čo by mal ukazovať, keď som nainštaloval ten WC prompt. Takže ešte sa musím presunúť do toho PHP. A tu je tá novinka. Podľa tohoto viem, že daný priečinok vlastne repozitár a som vo vetve master. Teraz to môžem premenovať. Enter. Keď si teraz pozrieme vzdialený repozitár s príznakom V, tak vidíme, že tu už nie je napísané origin, ale starky. No a teraz pridáme vzdialený repozitár už známym spôsobom, git vzdialený repozitár, pridaj repozitár s menom origin na tejto adrese. Túto adresu si skopírujem. Takže git vzdialený, pridaj origin na tejto adrese. A teraz keď si dáme to git remote, radšej to napíšem, alebo pokiaľ sa k tomu dostanem, tu je to.
to dalo nejako príliš dokopy. Musím tu mať GitLabko lomeno PHPčko a dáme, že git vzdialený príznak V. Napíšem to ešte raz, pretože som bol asi na zlej adrese. Mám to len appko a má to byť GitLabko. Takže git vzdialený Bčko. Vidíme, že máme nový origin, to je na GitLabe, a starý menom Starky na GitHub. Vymažem si terminál, aby to bolo prehľadnejšie. A teraz presuniem ten náš repozitár stiahnutý z GitHubu na GitLab. Aj to sme už robili, git push origin. Ja použijem git push origin master. Na to mám skratku gp. Malo by to byť všetko v poriadku. Ideme na GitLab a na detaily. A máme tu ten náš projekt, ktorý sme si vlastne ešte neukázali. A to budeme potrebovať PHP server. Otvorím si novú záložku, command T, a presuniem sa do toho priečinku GitLab lomeno PHPčko. A tu spustím PHP server, PHP príznak S na adrese 127.0.0.1 a port dám 8080. Server počúva na tejto adrese, takže všetko funguje. Otvoríme si tento projekt vo VS Code. Vrátim sa na prvý tab, pretože na tom druhom tabe mi beží ten server. Takže otvorím si to vo VS Code, kode bodka, a niečo tu zmením. V súbore index.php nájdem si Jumbotron a tu dám programovanie s Yetim pre GitLab. Uložím. Vidím, že mám jeden modifikovaný súbor. Tak ho idem pridať na scénu. Git add. A pretože som lenivý, nebudem písať index.php, ale bodka, čím pridám všetky súbory, ktoré sa pomenili. Pomenil sa jedine jeden. Teraz to môžem komitnúť, použijeme skratku gc a pridám aj nejakú správu. A tá správa bude phpčko pre GitLab. Enter. No a môžem to poslať aj na vzdialený repozitár git push. Pozrieme sa, či to tam prišlo. Detaily. PHPčko pre GitLab. Takže naozaj to tu je. Pozrieme si ešte tú stránku. Musíme ju obnoviť.
aj to funguje. A týmto končím túto lekciu, kde sme sa naučili, ako pracovať s lokálnym repozitárom, ku ktorému je už priradený vzdialený repozitár. Ako to zmeniť na iný repozitár. Majte sa.